Ahojte, takže dnes si dáme také skúšobné prvé, nazvime to komunitné video. Vidíme, či to bude komunitné, komu tu bude čo hovoriť. Ako vidíte, vchádzame do Hlohovca. Dneska nemáme ani takú veľkú kolónu. Dostali sme sa v podstate až na most. No a nám to už bude trošička trvať. Kým sa dostaneme do mesta, to máme ešte šťastie, nakoľko kolóny bývajú až kilometr, dva za nami. Takže dnes si dáme také prvé komunitné video, ako je v popise môjho kanála, že ako sa mi žije s Teslou. Potom neskôr si ukážeme, kam vlastne ideme, troška nám to tu mrholí. Začalo nám mrholiť, takže obraz bude možno troška horší, keď nám drobunko rosí predné okno. Budeme prechádzať približne do stredu Hlohovca. Kto pozná Hlohovec z okolia, ideme na tzv. Kockovú ulicu, kde si zároveň aj vyskúšame prúženie našej Tesličky, ako to bude podvozok znášať proti nášmu predchádzajúcemu autíčku Dusteru Dacia. Vidíte, vykloním vpredu kolóny aj z meste. Všetko plné, ako vždy zapchaté. A nie je ani v dohľade asi, že by tu bol vytvorený obchvat, o ktorom ľudia už volajú možno už aj viac ako 10 rokov. Naposledy sa to veľmi prejavilo, keď bol most v rekonštrukcii po havarijnom stave, kedy ho uzatvorili zo dňa na deň. Na obed zasadalo krízové zasadnutie mesta a po obede už aj bol most uzavretý a trvalo to tuším nejaký rok a pol. A nebola žiadna iná blízka cesta, jedine cez Piešťany alebo cez Sereď. Takže kvôli 6 kilometrom sme museli prejsť 50 kilometrov, našťastie nebolo to obdobie upršané, takže v pohode sa dalo chodiť na bicykli do práce stále na bicykli, možno raz, dvakrát som využil auto cez Piešťany. Máme vstupný kruhový objazd do Hlohovca a vytúžené kolóny po meste, lebo tu je hlavný ťah od Nitry, naľavo bol hlavný ťah od Topolčian. Vidíte, kamión za kamiónom to tu valí, prechádza to tu plným prúdom, niekedy bývali kolóny len od Leopoldova, teraz už sú kolóny aj v celom meste od Nitry. Sa to tu plní, máme tu úžasný semafor, prechod prechodcov, ktorý to tu taktiež blokuje. Takže doprava v Hlohovci je veľmi zaujímavá, kto to tu pozná, mi dá za pravdu. Auta to tu púšťajú mimo predpisov. A my budeme teraz prechádzať Kockovú ulicu. Pekne, kamarát nás pustil. Pozná, aké to tu je asi. Uvidíme, či sa nám tu sme na tých mačacích hlavičkách a je to celkom v poriadku ten podvozok. Uvidíme, kde sa nám tu podarí nájsť parkovacie miesto, pretože je to tu veľký problém po Hlohovci zaparkovať cez deň. Je tam jeden Enyaq, asi sa skúsime zaparkovať rovno zaňho, nakoľko ideme tu napravo. Tu nejako napasovať.
aby sme sa tu pomestili. Takže sme tu a ideme vlastne tu na barberovi Majkimu. Ideme sa dať ostrihať. Prešiel mesiac, chodíme sem každý mesiac, už asi 3 roky. Vlastne veľmi spokojný. Dobre, teraz vás dám dole a skúsime niečo vonku. Tu je starý kultúrák, ktorý je už nefunkčný, možno sa bude prerábať. Majkimu. Vidíme, či už je tu, sme objednaní na 8. Tak zistíme, či už nás čaká, alebo budeme ešte čakať vonku. Máme otvorené. Zdravím. Takže ako vidíte, je to tu pekné, štýlové. Je to prerobené na jeseň pred zimou. Aj pán majiteľ. Máme to vlastne v štýle takej amerických barberov, že? Takže je to v podstate ako taký pánsky klub. Máme tu krásne sedenie. Kto príde skorej a čaká, u nás si vlastne môžete vybrať potom produkty, zakúpiť u pána majiteľa. Je tu u vás postarané či o vlasy, či o bradu. Ja som chodím, ako som hovoril, 3 roky asi, som veľmi spokojný. Dobrý servis, keď sa objednáte na ďalšie strihanie alebo holenie, keď vám potom príde SMS-ka upozornenie, aby ste nezabudli. Takže asi tak. Tak sa s vami lúčim.